I knew one day this gonna happen to me. Ja verím, že spolu budeme prežívať veselý a deň plný optimizmu. It's like my hand in the evening hour, strong and powerful even when they say I'm gonna stop. Všetkých rovnako vítam a veľmi sa teším, že sa môžeme po roku znova vidieť. Prečo sme v ružových papučkách? No, pretože mám pocit, že konečne prišiel čas, kedy treba pozerať s takou určitou nádejou do budúcna. Ružová, ktorá má dnes symbolizovať nádej, je naozaj dobre vybranou farbou a ten optimizmus, ktorý je napísaný na tom odznaku, nech vás prevádza po celý rok. České združenie Sklerózis Multiplex Nádej vždy vymyslí nejakú originálnosť a tento rok je s nami taký môj ďalší kolega, nemý, ale o to energetickejší zázračný aniel. Ale aj to, čo sa urobilo za posledných 10 rokov, je skutočne veľký prelom, lebo predtým sme nemali ani k dispozícii nič a sme mali veľmi oklieštené možnosti. Celé podujatie je benefičné a dobročinné, pretože všetky financie, ktoré sa takýmto spôsobom získajú, budú naďalej použité na vytvorenie mobilného denného stacionára.